Čaputová na sociálnej sieti obvinila Fica zo šírenia klamstiev o jej citlivo vnímajúcej osobe. Údajne je klamstvom to, že je americkou agentkou, že je prepojená na Soroša a že presadzuje záujmy americkej ambasády na Slovensku. V slovenskom právnom poriadku existuje niečo ako prezumpcia neviny. Bude zaujímavé sledovať avizované právne kroky excelencie Voči Ficovi, lebo kým ona preukázateľne nedokáže opak toho, čo o nej Fico tvrdí, tak na Fica platí prezumpcia neviny a teda jeho výroky nemožno označiť za klamstvá. Takže už aby to začalo. Uvidíme, ako bude Čaputová pred súdom dokazovať, že ona nie je americkou agentkou, že ona nemá žiadne prepojenia na Soroša a že americká ambasáda nemá nič spoločné s jej krokmi ako prezidentky Slovenskej republiky. PS Ak si Čaputová potrebuje zlepšiť imič v očiach občanov, tak by mala podniknúť kroky, z ktorých budú mať všetci občania rovnaký osoch a budú v ich záujme a nie len protežovať istú menšinku a presadzovať záujmy, ktoré určite neprospievajú Slovensku a jeho občanom. Ak je pravdou, že Čaputová vedela dva mesiace o vlčanových podozrivých aktivitách na ministerstve pôdohospodárstva a nekonala, tak celé toto divadielko je z jej strany len dymovou clonou na štýl, lebo Fico. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách vaša politická scéna.